SK Bernolákovo, ktoré na jar bojuje o tretioligovú príslušnosť, bolo súperom domácej Lokomotívy Volkswagen Devínska Nová Ves v 22. kole 3. futbalovej ligy. Priepastný tabuľkový rozdiel medzi súpermi staval domáce štvrté oproti hosťujúcemu 15. mužstvu do polohy jasného favorita, kde by mala byť otázna len výška skóre, s ktorým zvíťazí. Papierové predpoklady sú jedna vec a realita sa musí potvrdiť na ihrisku. Treba povedať, že vývoj stretnutia zaskočil nielen domácich, ale aj možno hostí z Bernolákova. Bežala ešte len 6. minúta stretnutia, keď dlhý autový vhod Senášiho našiel Husára, ktorého nevydarený volej napokon z bezprostrednej blízkosti Masný premenil vo vedúci gól. Netrvalo dlho, keď Lučič v domácej bráne opäť lovil loptu zo svojej siete. V 9. minúte po rohovom kope znova nechala obrana Lokomotívy voľného strelca úvodného gólu, no a ten pokojne premenil svoju príležitosť. 0-2, tak táto úvodná studená sprcha aspoň trochu prebudila domáci tím z ospalého výkonu a jeho hráči sa v ďalšom priebehu hry snažili dobíjať územie Bernolákova. Ich preváha bola evidentná, ale väčšina akcií končila na dobre organizovanom obrannom vale hostí a to, čo cez neho prešlo, skončilo mimo brány poťažne v rukách spoľahlivo chytajúceho Gašparoviča. V závere polčasu sa k slovu opäť dostala vysoko efektívna ofenzíva Bernolákova. V 41. minúte ešte Husár bez prípravy strieľal ponad bránu Devínskej, no o minútu neskôr ten istý hráč poľahky prebehol jej rozhodenou obranou a technickou strelou zvýšil náskok svojho tímu na rozdiel triedy. Zároveň tak poslal domácich do šatní so zvesenými hlavami. Tie sa v druhej časti hry za stavu 0-3 ťažko dvíhali, aj keď Mihálikov pekný strelecký pokus ukázal, kadiaľ by mohla viesť cesta k úspechu. Snaha Lokomotívy o strelenie kontaktného gólu bola evidentná, niekedy však chýbal aj ten kúsok povestného športového šťastia, ako v 52. minúte pri najazde Hrdličku. Nedáš, dostaneš. Práve v najväčšom tlaku Devínskej prišla v 60. minúte kolmá prihrávka z nohy Masného na Husára, ktorý vyhral bežecký súboj s Forgáčom a v samostatnom nájazde už Lučičovi nedal šancu. 0-4, no to si ešte Devínska nevypila pohár horkosti do dna. Tá chvíľa prišla o 18 minút neskôr, keď Hanusek nestačil na Bártu, ktorý poľahky zvýšil skóre hostí na hrozivých 0-5. Prebudenie Devínskej z tohto zlého sna prišlo veľmi neskoro, až minútu pred koncom stretnutia. Po Sopuchovej prihrávke Hrdlička zaznamenal čestný úspech svojho tímu. Prakticky hneď po rozohratí sa na skorigovanie stavu naskytla príležitosť Jozefovi Lackovi, ale ten svojím zakončením len počiarkol to, prečo jeho mužstvo dopadlo tak, ako dopadlo. Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves, SK Bernolákovo 1-5. No úprimne povedané, nerátal som s tým. Prišli sme však do Devínskej s cieľom skúsiť tu uhrať solidný výsledok a aspoň nejaký bodík zobrať, a takto máme 3. Sústredili sme sa na priestorové bránenie s rozostavením základným 4-4-2. Chlapci to dobre plnili. No a naviac darili sa nám protiútoky, po ktorých sme domácich trestali. V prvom rade sa chcem omluviť divákom z Devínskej, že toto, čo sme tu predvedli, tak to je niečo katastrofálne a neodpustiteľné. S niektorými hráčmi sa budeme musieť asi v lete rozlúčiť, lebo s takýmto prístupom k zápasu to je des. A chcem pogratulovať superovi, že vyhral zaslúžene a môžeme byť radi, že sme prehrali len 5-1.